Lesný asi naozaj vymenil zámok. Čo chceš urobiť? Ja tie dvere vyvalím. Ty chceš prať? Inak to máš pravdu. Čo, ja som tu služka? A prečo mám prať ja? Toto je demokratická domácnosť a my sme ťa jednohlasne prehlasovali. Nejaké námietky? Každá žena je jedinečná ako taký šperk, hej? Šperk. A preto... To je ono. Chce to poštvať ich proti sebe poriadnym šperkom. Ty máš moje náušnice? Oteckovia. Dnes o 17.55 na Markíze a už teraz na Vojo.